Začíname novú kuchárskú výzvu. Ste pripravení? Takže pre koho varíme? Och, babka, toto je najnebezpečnejšia babika. Sú to len lasery. Hľadám cieľ. Cieľ uzamknutý. Úder. Čo? Nie! Prestaň! Toto je môj obľúbený klobúk. Začnime výzvu. Najprv mi urob tortu. Budem čakať. Nie. Toto je môj obľúbený klobúk. Dobre, začneme variť. Už si niečo vymyslel? Och, nad čím premýšľať? Začnime skladať tortu. Torta, krém, potom ďalšia torta, potom viac krému a tak ďalej. Nie je to vôbec ťažké, šéf-kuchár. Poďme to urobiť spolu. Čo robíš? Vytláčam medové žele na tortu. Poďme, šéf-kuchár. Och, nie. Zastaň. Nepohybuj sa. Hľadám cieľ. Cieľ. Počkajte. Cieľ nebol zistený. Konečne. Vytlačil som žele a teraz potrebujem krém. Vyrovnáme tortu krémom a mala by byť hladká a modrá. Rozotrieme všetko špachtlou. Áno. Teraz pridáme detaily. Vezmi naše figurky. Babi, pozri na tieto krásne figurky, ktoré som vyrobil z domestiku. Nepohybuj sa. Bábika sa otočila. Babi, buď opatrná. Cieľ zistený. Strieľam. Babička, bezveš. Och, nie. To bolo silné. Bohužiaľ, babičkina torta je zničená. Ako to dokážeš opraviť za taký krátky čas? Viem, čo robiť. Áno, Kurt, dal si mi skvelý nápad. Je to aj chutné. Urobím z mojej torty dúhu. Teraz to bábika určite ocení. A postavím jej figurku na tortu. Všetko najlepšie k narodeninám. Wow, babka má skvelý nápad. Chcem urobiť tortu rovnako dobre. Dobre, všetko, čo musím urobiť, je odrezať prebytok a teraz vytlačím krém. Rozotieram ho a vyberám svoj batoh. Čo je v tom? Sladké drievko. To je perfektné. Je to vynikajúce. Urobím účes zo sladkého drievka, oči zo sladkosti a ústa z marmelády. Och, áno. Mám všetko pod kontrolou. Dobrú chuť, bábika. Urobil si 3 torty. Pozrime sa bližšie. Je táto torta v tvare mňa? Naozaj? Áno, Zlátku. Potom to zničím. Je to hrozné. Nepáčilo sa mi to. Och, zlomil si mi srdce. Ale určite vyskúšam tento koláč. Vyzerá chutne. Vezmime si kúsok. Nie je zlý. Čo sú to za figurky? Vyzerajú ako moji strážcovia. To je vtipné. Šéf-kuchár, odviedli ste skvelú prácu, ale čo je toto? Na duhe je babíka, ktorá vyzerá ako ja. To je super. Vezmime si kúsok. Wow, je to vynikajúce. Babička vyhrala. Hurá, moje víťazstvo! Som taká šťastná. Wow, čo je to za hluk? Oblaky sú také tmavé. Čo sa stane? Jej, je streda. Zistíme, čo chce. A je to burger. To je super. Poďme začať variť. Pekne. Dobre, viem, čo robiť. Osmažíme rezne. Ďalej samozrejme nakrájame zeleninu. Potrebujeme ich viac. Teraz zostavíme burger. Pozri, akú roztomilú žemlu som urobil v tvare medveďa. A tiež urobíme hranolky, ale budú z jabok. Šéf-kuchár, čo robíš? Tiež som urobila pavúčie burgery. Vyzerajú strašidelne. Presne to, čo potrebuje Wednesday, miluje všetko temné, dokonca sa mi podarilo urobiť pavučinu z kečupu. Babi, nepribližuj sa tak blízko.
Prečo musíš tak kričať? Stále mám slúg. Šéf kuchár, čo je s tebou? Nezadus sa. Si v poriadku, Zlatko? Mám nápad. Urobím sladký burger. Bude to jedinečné. Wednesday určite nikdy nič také nejedla. Mám tu toľko chutných vecí. Mám dokonca jahody a použijem čokoládovú nátierku. Potom samozrejme použijem nejaké Oreo a Nerds. Áno, pozri sa na tú žemľu s nutelou. Dobrú prácu. Zlatko, dobrú chuť, Wednesday. Wow, ty si urobila všetky tieto burgery. Ktorým by som mal začať? Začnem s týmto strašným. Je to medveď? Vyzerá to príliš roztomilo, ale chutí to skvele. Čo je toto? Vyzerá to ako sladký burger. Nenávidím sladkosti. Naozaj? Snažila som sa tak veľmi. Čo je to? A pavúčie burgery, aké krásne, skúsme to. Je to také hrozné, milujem to, ochutnajme to. Vynikajúce. Šéf kuchár, si najlepší. Áno, vyhral som. Snažil som sa čo najviac. Šéf kuchár, sme na teba hrdí. Pravda, Kurt? Drahý, nebuď smutný. Pre koho teraz varíš? Je to robot? Wow, nikdy nebudeme mať takého hostia. Je to úžasné. Robot chce koktail. Poďme na to. Viem, čo by sme mali urobiť. Potrebujeme viac kyslých cukríkov. Je toto naozaj to, čo ľudia teraz jedia? Nikdy som nič také neskúsil. Babi, najprv by si mala odstrániť obal. Fungovalo to. Si istá, že to chceš skúsiť? Áno, je to neuveriteľne kyslé. Kurt si myslel, že by bolo dobré urobiť z týchto kyslých cukríkov koktail. Uvidíme, s čím príde. Bude to skvelé. Nalejme tam aj sódu a potom to všetko dobre premiešajme. Určite to bude krásne šumieť. Zapni to. Áno, pozri sa na to svetlo, ktoré z toho vychádza. Kurt, je to naozaj v poriadku? Malo by to takto svietiť? Nie som si tým istý. No, môj koktail je pripravený. Všetko, čo musím urobiť, je naliať ho do najkrajšieho pohára. No, myslím si, že by si mal pripraviť veľmi zdravý koktail so zeleninou. Sladko. Sleduj a uč sa, drahý. Daj tam čo najviac zeleniny. Nie, môj mixer. Myslím, že je pokazený. Niečo s ním nie je v poriadku. Nemalo by to byť takto však? Babička, zdá sa, že si dala do mixera príliš veľa zeleniny a mixer sa pokazil, ale robot to určite opraví. Len sa pevne drž. Áno! Ďakujem, drahý. Teraz to nalej do pohára. Vyzerá to chutne. Zjem to celé sama. Je to však trochu husté. No, a smrdí to odpudivo. Moja verzia je oveľa lepšia. Nalej to do pohára a zmiešal som všetky svoje obľúbené sódy a pridal trochu trblietok. Áno. Navrch daj cukrovú vatu. A je to hotové. Robot, ochutnaj, čo sme pripravili. Dobrú chuť. Poďme. Všetky tieto koktajly sú pripravené. Začníme s týmto. Je tu cukrová vata. Logicky, musí sa rozpustiť v koktajle. A rozpustila sa. Vyzerá krásne. Ako to bude chutiť? Som zamilovaný. Áno, snažil som sa čo najlepšie. Teraz tento zelierový shake. Skúsme to. Nevyzerá to dobre. Je to odporné. Tento shake je hrozný. Nepáči sa mi to. Babička, neurobila si dobrú prácu. A čo vymyslel? Kurt, skúsme to. Wow, je to také kyslé. Moja energia sa nabíja. Takmer plná. Wow, kto vyhral? Ja? Áno, vyhral som. Konečne. Ahojte, rozhodli ste sa stavať domy? To je skvelý nápad. Toto miesto bude určite perfektné pre každého. Pre každého? Na zdravie. Si istý? Toto je odporné. A mám nápad.
Kúpim ďalšie kocky Lega a postavím krásny, nádherný dom. Och, prišiel mi balík. Hneď som späť. Wow, toľko krásnych blokov. Urobím ten najkrajší dom vôbec. Ešte lepšie. Než ten, ktorý som mal predtým. Teraz si zoberiem pár minút. Tu a tam zelené, modré a samozrejme potrebujeme pekné. Je to hotové. Och, som taká rada, že idem. Nemám peniaze na nákup ničoho, tak si to vezmime. Tieto krabice budú perfektné pre môj budúci dom. No, pre moju budúcu chatku. Scottscape je môj najlepší priateľ. Pozri, to je úžasný dom. Dobre, musíme urobiť pár úprav. Teraz mám okno. Viac svetla nikdy neuškodí. Wow, tvoja chatka vyzerá tak roztomilo. Ach, bože, čo je to? Musím ísť do wellnessu, bežať, spať. Ale predtým, než to urobím, objednám si krásny nový dom. Nie. Toto vyzerá ako ono. Je to zámok. Vidíme sa zajtra. Wow, čo to je? To je fínsky hrad. Princezná je hore? Hodný Je hrad. preč. nádherné. Oh, Je hore. Nedotýkaj sa Mŕtvý. toho. To je také pekné. Mačka Slnovrat? ma ochutnáva. Máme šťastie. V našej štvrti je dievčina menom Sandy, ktorá je extrémne bohatá. Kúpila si nádherný biely zámok. Čo nám o tom môžeš povedať? Och, počkaj chvíľu. To je zaujímavé. Dobrý deň. Kto si do čerta? Vypadni z môjho pozemku. Zavolám na teba. Nahnevať. Pristaň! Nedotýkaj sa mojej. Mizni odtiaľto. Aká nočná mora. Vyzerá moja chatka naozaj príliš jednoducho? Mám nápad. Môj dom je z kartónu, takže ho môžem vyfarbiť, ako sa mi páči. Áno. Všetko sa dá namaľovať. Namaluj sa, keď nemáš potrebné materiály. Hotovo! Och, dopadlo to tak krásne. Hej, Katka, videla si Zrekonštruovaný dom? Áno, je to úžasné. Aj ja chcem zrekonštruovať Hej, svoj. pozri sa. Mám nejaké LED svetla. A samozrejme, vlajka na vrchu. Jej, super. Musíme to natočiť na TikTok čo najskôr. Tak, odberatelia, pozrite si môj nový dom. A tam je môj priateľ. Ahoj, vítaj. Och, mal si ma obliecť. Idem sa vyparádiť, kamarát. Môžem použiť môj make-up na vyfarbenie môjho zámku. Och, toto vyzerá oveľa lepšie. Trochu kamienkov a iných šperkov. A samozrejme, vlajka s mojou fotkou na nej. Wow. Jej? Je to tu také To sú pekné. štrasy? Sú jedlé? Zvolili ste si čas, polícia! Dostaňte ich von! Super! Hovoríš pravdu. Dobre. Potrebujem postaviť plot, aby sem nechodili všelijakí ľudia. Videli ste to? Chudobní ľudia sem nesmú. Chápete? Ani som nechcel ísť dnu. Ja si tiež urobím svoj plot. Ale bude krajší ako tvoj. Fajn, to je úžasné. Wow! Aj Kate robí plot. Áno, prišiel som s geniálnym nápadom na plot. Také pekné, A krásne. farebne. Sandy, čo je to? Zlé. Och, je také príjemné žiť, keď pre teba všetci niečo robia. Och, dávaj pozor na strom peňazí. Perfektné. Chcem byť sama. Nie, nemôžem sa uvoľniť. Urobím cestu z farebných M&M's. Och, aké pekné. A je to aj chutné. Och, automat je taký super. Tých sodoviek. No, to vyzerá úžasne.
Chystám sa tiež vytvoriť niekoľko skvelých vecí. Myslím, Práve že... som videl nejaké drevo a niečo rovné. To bude pekný chodník a samozrejme nejaké kvety. Pozri sa na to. Je tam dokonca miesto na sedenie. Čo? Tu? Áno, pod loptami. Priamo pri stĺpe. To je perfektné. Ďakujem. Mám celý bazén farebných loptičiek. Brandy, príď sem. A toto je. Lopty sú úžasné. Sandy, chceš prísť? Nikdy v živote. Tento hrad vyzerá zvonku pekne, ale vo vnútri je tak trochu smutný. Ach, čo to tam je? Dobre, tento... biely? A čo ešte je tam? Tu vyzerám krajšie. Fíha! Dokončili sme to? A pár ďalších vecí. Viac. A to vyzerá naozaj veľa. Samozrejme nejaké peniaze na dekorácie. Tak je to. Chýba práca. To je dokonalé. Dokonalá izba pre princeznu, ako som ja. Je také úžasné rozhadzovať peniaze. Je to taká zábava. A ja by som mal urobiť niečo cool vo svojom dome. Uvidíme. Dám sem nejaké LED svetlá a budeme tu mať party. Príliš rýchlo? Pohode! Zvieratá. No, môžeme ísť spať. To je hotové. Kate má kabínu zariadenú vo vnútri. A ja to chcem. Poďme nájsť niečo zaujímavé v odpadkoch. Dobre, vezmem si to. Vrátim to. Je mi ľúto. Bude to dokonalé. Dobre, uvidíme. Takže mačka, budeš so mnou bývať? Čo to je? Nejaké kresby, to je skvelé. Nejaké hlúposti. Čo je to? To bolo trápne. S tebou ešte niekedy porozprávam. Poďme sa o tom porozprávať. Je mi to ľúto. Starý, nemusíš si vybrať mňa. Najpríjemnejší čas je nakupovanie. Naozaj? Čo tam robia dievčatá? Myslím, že musíme niečo urobiť. Pozrime sa. To je oveľa lepšie. Nezavolali mi, aby som... Spolupracujte s nimi. A takto si zahrajte malý trik. Čo je to za zápach? Nie! Zavolajte políciu! Môj dom horí! Neviem, čo mám robiť. Neviem, čo mám robiť. To sú ale porazení a my potrebujeme vyradiť Jakea. Ahoj, Brittany! Čo sa deje? Niekto demoluje môj dom! Prestaň! Budú vedieť, ako ma nezavolať hrať sa s nimi. Jejď! Prepáč! Sandy, urobila si to ty? To som nebola ja. No, máš problém. Kate, si pripravená? Poďme na White Castle. Zničili ste nám dom a my zničíme váš. Pozor, Sandy, dostaneme ťa. Nie! Dobre, idem na to. Počkaj! Nechystáme sa vzdať. Tuto máš. Obránim sa. Nemôžeš prejsť týmto maličkým telefónom. Čo? No,
Nie som Sadni si. Teraz Čo to je dostaneš. Pomôžme. Milujem byť vybraný. Dovidenia. Počkaj. práve sa Čo sa stalo? Sandy odletela? Tak ju zostrelme. Len dobre zámier. To je dobre. Dobrá práca? Som tak rada. Hej, porazili sme ju. Daj mi high five, Gage. Teraz je tento hrad zničený a obsadený. Ach, aká hromada odpadu. Ahoj, pekná žena. Som pripravený zdieľať A čo chce? Dieťa chce hranolky. Komplikované. Urobíme všetko. Poznám recept. Zdá sa, že treba naliať olej. Nalejem viac, bude to mastnejšie a chutnejšie, takže sa to určite dobre opraží. Natankujem celú nádrž. S trochou oleja. Poďme a Zapnite, poďme. začnite, použijem celý... Ahoj, pretože nikdy nie je príliš veľa. Máš tie hranolčeky? Dcéra, čo robíš? Prasknutie. Ty? Horí to! Musíme rýchlo uhasiť oheň! Nie! Nie je to ako recept na YouTube. Takmer sme podpálili kuchyňu aj nás všetkých. Lepšie je sa učiť od babičky. Teraz vám babička ukáže, ako na to. Vezmeme dosť oleja, trochu znížime teplotu a dáme do toho zemiaky. Takže to bude perfektné. Premiešam to a položím na tanier. Ako dobre to dopadlo. Je to všetko pre moju vnúčku. Ešte treba pridať ten najchutnejší kečup. Hranolky a kečup sú dokonalá kombinácia. Mojej vnúčke sa to určite bude páčiť. A koľko kalórií je v tomto jedle? Ukážem ti, ako to má byť. Zbavíme sa prebytočného oleja. Potom zabalíme zemiaky do kúska voňavej slaniny a zatočíme rolku. Presne tak. Pridajte kvapku brusnicového džemu bez lepku od Duros na vrch. Presne tak. A na vrch pridáme trochu rozmarínu. Majstrovské dielo je pripravené. Vymyslela som niečo lepšie. Ale oddelenie. Banánový marshmallow vozík je tak podobný zemiakom. A ak pridáte Hersheyho jahodový sirup, bude to ako zemiaky s kečupom. Ale chutí to tak sladko. Sterilné. To sa mojej malej sestre naozaj zapáči. Súbor. Všetko je pripravené a Už dieťa čakala na svoje jedlo. Jedlo od mojej babky bolo prvé, ktoré upútalo pozornosť. Klasické hranolky a kečup. Vyzerá to naozaj chutne. Dieťaťu to očividne chutilo. Zaujímalo by ma, ako by jej chutilo jedlo pre skutočných gurmánov. Personál použil nezvyčajný recept, ale nebol ocenený. A bol to darček od mojej sestry. Vyzerá to ako zemiaky s kečupom. Ale toto... Áno, je to sladký marshmallow s jahodovou omáčkou. Namoč a jedz. Zostáva vybrať víťaza. Jedlo od babičky. Áno, vyhral som. Bolí to? Prečo teraz nechce dieťa jesť? Ona chce jesť sushi. Čo je to? Neviem, ako to uvariť. Ukáž babičke, čo robiť. Najprv musíte uvariť rýžu špeciálnym spôsobom. Urobím to. Babička vie, ako variť rýžu. Sushi s odpornými morskými riasami? Radšej by som znova urobil niečo sladké. Alebo sladko-kyslé. Vezmime si sladko-kyslé kliešte. Namiesto omáčky pridajte šľahačku. Zabalte marmeládové oko a pár marmelád od Haribo. Aké veľké a farebné to budú. Už si niekedy videl také sushi? To je jednoducho úplne dokonalé. Teraz treba vziať plátok nori a rozrezať ho na polovicu. Je to celé suché. Láme sa to? Ako si to urobil? Nakrájam trochu ryby. Perfektné plátky. Položiť trochu rýže na podložku a trochu nori. Zrolujem to s podložkou. Dajte Rybu na vrch.
nakrájajú. A to je všetko. Klasický Philadelphia roll s úhorkou a wasabi je hotový. Babka, nemôžeš robiť tieto svoje rolky? Nedržia tvar. Bingo. Mám nápad. Budem len krájať uhorky. Odstraňte stred a vložte do neho rýžu. Perfektné. Teraz je čas, aby to skúšalo dieťa. Začnime týmito. Sushi od šéfkuchára bolo perfektné a chutí neuveriteľne. Aká veľká a pestrá rolka a veľmi, veľmi chutná. Taká lahodná, že ich okamžite zvolila za víťaza. Tentokrát sladký darček od mojej sestry prekonal všetkých. Och, moje si ešte neskúsila. Hej, babka, zobuď sa. Vnúčka chce znova niečo chutné. Na dezert si chce dať čokoládový koktail. Toto je môj obľúbený recept. Budeme potrebovať nejaké kocky ľadu. Nalejem do pohára viac čokoládovej omáčky. Starbucks mliečna čokoláda až po okraj. A vytvorím nejakú mliečnú penu ručným mixérom. Prepáč, babka. Prišli ste príliš blízko. Čo je to za vrecko v babkyných rukách? Instantná káva 3 v jednom? Naozaj to chce dať svojej vnúčke? Áno, ale zdá sa, že samotnej babke to chutí. Teraz pridaj šľahačku. Často si takýto recept varím sám. Mimochodom, nezabudni na seba. Posyp to drvenými kúskami sušienok Oreo. Položte na to sušienku. Takýto koktail by sa mal piť slamkou. To je všetko. Dokonalý čokoládový milkshake. Kto to takto varí? To je hrôza. Robil som kávové sladké nápoje viac ako raz. Potrebujeme čerstvé kávové zrná. Všetko meriam na gram. Zrná rozdrvím na jemné omrvinky. Potom ho pripravím vo French presse. Káva bude dokonalá. Nalejte to do šálky a pridajte trochu mlieka. Urobím z toho trochu peny. Určite nikoho nepostriekam, pretože som profesionál. A ozdoba vo forme snehovej vločky. Perfektné. Je čas ochutnať nápoje. Ruka siaha po krásny pohár. Je to úžasný koktail. Tiež chutné sušienky na vrchu. Dokonalé? Čo sa dá teraz povedať o instantnej káve? Babička chcela otráviť svoju vnúčku. Nedá sa to piť. Kávová pena od šéfkuchára s príjemnou arómou. Ale chuť nie je ničím nezvyčajná. Bábätko si vyberá krásne Spätný auto. chvost? Áno, len tak ďalej, segra. Zase si vyhrala. Ďalšou úlohou pre teba je fanfári urobiť nejaké wafle. Čo to bude? A ja poznám recept. Rozbij vajcia. Pridaj cukor. Môžeš pridať viac, aby wafle chutili ešte lepšie. A stavať sa do cesty. Stávať sa do cesty. Stávať sa do cesty. Ach, už ma nebaví to robiť. Možno to stačí. A teraz môžeme pridať trochu múky. Koľko je potrebné? Ach, je mi ľúto, starka. Zase som ťa zašpinila. Viac múky, viac wafly. Možno nejedz toľko múky. Prebytok vrátim späť. To nebude sa tam fungovať. dostala, ale určite sa jej bude páčiť. Osvedčený recept mojej starej babičky. Cesto vyšlo perfektne. Tu. Teraz môžeš naliať cesto do waflovača. A ja som skoro hotová. Perfektné ružové wafle budú čoskoro. Čím krmiš dieťa? Treba jesť zdravé jedlo? Cukor nepotrebujeme. Radšej vezmeme cuketu. Perfektné. Teraz pridáme vajcia. Pridaj múku. A vytvoríme si cesto. Urobím to rýchlo s mixérom. Ako škaredo to vyzerá. A skúsme naše super zdravé wafle. Už sú skoro hotové. Chutné. Perfektné. Dám ich na tanier. Pridaj trochu jahodovej šlahačky a bobule. Páči sa mi, ako to dopadlo.
A pridám trochu tradičného javorového sirupu. Nalejte to. Všade. O môj bože, kúsok masla. Krásne. Och, wafle sú hotové. Zelená je farba zdravia. V tejto prezentácii nie je dosť krásy. Pridám grofové runy, aby som pridal viac zelene na vrch. Bellissimo. Vnúčka. Och, je späť so svojou správnou výživou. Tieto wafle vyzerajú presne tak, ako chcela, ale bolo to Tento toto. nezvyčajný pocit. Ach, škrupina od vajca. Musíte byť opatrní, keď varíte. A čo je to za zelenú farbu? Zase tráva na vrchu? Aj tak, kúsok stojí za vyskúšanie. Veľmi malý. Vonia to dobre, ale stále chutia odporné. Čo očakávať od týchto waflí? Wow, zdá sa, že bábätku sa naozaj páčili. Tu je víťaz. Hurá! Sú moje! Dokázal som to! Páčila sa... Mám malý vedierko Skittles. To je tak málo. A potom je tam len jeden Skittle vo vnútri. A ostatné? Viac. Áno, mám priemernú veľkosť. Toto vedierko Skittles je pre mňa určite dosť. Hej, pozri na to. Wow, mám veľké šťastie. Nikdy predtým som nevidela tak veľké množstvo Skittles. Chcem jednu? Dievčatá. No, myslím, že Brittany začne. Dobre, poďme to skúsiť. Ako to môžem jesť zaujímavejšie? Nápad. Zasadím Skittles, áno. Do hrnca so zemou. Dáme cukríky a zakryjeme ich. Počkáme chvíľu a teraz strom vyrastie. Jej, pozri na to. Skittles strom. Čože? To je skutočné? Áno. Radšej vyskúšam cukríky. Sú také obrovské. Áno. Nechám si to vyskúšať. Skvelé. To je tak vynikajúce. Milujem to. A ja to chcem skúsiť. Hej, to nie je tvoje. To je moje. Áno. Prišla som s najlepším nápadom zo všetkých. Tak dobrým. Človek. Ale aj my to chceme vyskúšať. No, už je po všetkom. Čo je s tvojimi perami? Sú zafarbené. Pozri na to. Také milé. Počkať, prečo to zmizlo? Dobre, skončila som. Tvoja rada. Ďakujem. Idem to zjesť. Vylejem to rovno na stôl a roztriedím to podľa farby. Paráda. Teraz si zoberiem svoju tubu a zjem všetko naraz. Ružová je hotová. Úžasné. Wow, svietim. Som teraz ružový. Super. Dobre, nechaj ma skúsiť. Áno. Skúsim modrú farbu. 3. Wow. Zmenil som sa na modrú. Skvelý štýl. Čo bude ďalšie? Wow! Opäť si zmenil farbu a znova. A znova. Posledná. A som zelený. Super. Počkaj. Nicole, najprv sa musíš prihlásiť na odber nášho kanála, aby si nezmeškala žiadne video. Prosím, daj like a nezabudni na zvonček. Nicole, teraz to môžeš vyskúšať. Dobre, skvelé. Skúsme to. Mám ešte nejaké cukríky. Hej, Nicole, môžeš sa prosím podeliť? Vôbec nie. Oklamala som ťa. Všetky sú moje. Celý vedro týchto kúzelných Skittles je moje. Nemôžem prestať jesť. Je to také dobré. Čože? Je to hotové? Wow, som teraz klaun? To je smiešné. Nie, vôbec nie je. Nechcem byť klaunom. Fíha, je to cukrová sušienka so srdcom a je priložená ihla, aby sa srdce mohlo vyrezať. Britnajne sušienky sú ešte väčšie v tváre štvorca. Zaujímavé. A tentokrát má Nicole opäť obrovskú porciu. Táto sušienka je väčšia ako tvoja hlava. Každý je určite v šoku. Ale začneme s Monikou. To je skvelý nápad. Skôr to vyskúšaj. No, vezmime si ihlu. Je to také ostré. Dobre, hodí sa to. Skúsme vyrezať srdce. Dokážem to. Ach, áno. A čo sa stane mne, ak nie? Nie. Rozbil som to.
Ach, fúha, torta do tváre je epická. Monika, ako sa máš? Teraz rozumieme, čo sa stane. Ak to nevyriešiš, pomôž mi a zlom sušienku. Som na rade ja? Dobre, skúsme to. Mám však jeden trik. Poprosím sušienku. Áno, urobím to, aby bola nasiaknutá a stala sa tenšou. Och, nie, zlomila sa. Tento raz je to obrovský pohár vajec, pripravený pre Brittany. To je silné. Sú tu 2 uteráky na upratanie. Neboj sa. Tu máš. Zostáva len Nikola. Poď! Mala by si to zvládnuť. Dobre, mám taký obrovský keks. A je lepšie použiť pílu namiesto ihly. Zvládnem to rýchlejšie. Môžem to urobiť. Dobre, ešte trochu a je to hotové. Mám svoju sušienku. Wow! Nechaj ma ju zjesť, aby si dostal tiež svoj trest. Čo? Prečo? Prečo by si to urobil? To je chyba. Netreba, prosím. Jaj. Nicole sa namočila do rúžovej farby. Človek. Nech sa páči, Nicole. Aj ty máš úterák. To vôbec nebolo smiešné. Wow, aká malá fľaška Fenty. Sladké. Britney, a čo ty? A ja mám strednú fľašku žele Nerds. Páči sa mi to veľmi. Počkať, čo? Tak to je výhra. Mám obrovskú fľašu žele s príchuťou Habababa. Aké úžasné. Nechajte ma to vyskúšať. Ani náhodou. Najprv som na rade ja. Otvoríme fľašu. Vytlačme naše žele. Wow, vyzerá to láhodne. Wow. Skúsme to. Chutí to ako Fanta. Nicole to chce vyskúšať tak veľmi, že už nemôže viac čakať. Dievčatá, musíme sa poponáhľať, lebo Nicole začne jesť svoje žele. Jejda, Monika! Wow, čo to bolo? Nikto to od teba nečakal. Britney, teraz si na rade ty. Dobre, skúsme to. Mám tu Nerds žele a cukríky. Vytlač to. To je tak cool. Láhodné. Monika, mala si dôvod ma rozptylovať, keď jem? Prosím, ani náhodou. Nebudem sa s tebou deliť. Počkaj, zmenila som názor. Nech sa páči. Nie, nedám ti to. Naletela si. Nachytala som ťa. Ach, na to si Monika určite spomenie. A mám nápad. Urobím si sendvič, vytlačím žele na chlieb. Skvelé. Úžasné! Teraz vezmime jahodový sirup. Nalej ho rovno na to. Skvelé. Teraz pridám nejaké posypky na ozdobu a chuť. Aký krásny sendvič mám. Páči sa ti? Monika je stále urazená. To je v poriadku. Zjem to všetko sám. Ochutnajme to. Chutné. Také dobré. Ľúbim to. Keďže Brittany už dojedá svoj sendvič, tento sladký sendvič bol určite lahodný. Je čas na Nicole. Skús to čoskoro. Čakali sme na to tak dlho. Super, skúsme to. Nemôžem to dostať von. No, prepáč, fľaša je príliš obrovská. Je to ťažké. Preťažil som sa. No tak, prečo to nejde vytlačiť? Niečo z toho vyteká. Je to dobré. Nechaj ma ti urobiť masáž. Jasné, super. A teraz s hlavou. Hej, Nicole, buď opatrná. Točí sa mi hlava, ale môj žele je vonku. Super, wow, je to také krásne. Nechaj ma to vyskúšať. Wow. Konečne. Mňam, To je tak chutné. Zjem to celé. Počkaj, čo? Moje ruky sú prilepené k žele. Nie. To je v poriadku. Teraz môžeme vyskúšať našu želatínu. Jej, toto je malý balíček šarpe z čipsov. Bude to pálivé. Brittany má priemerný balíček. Strašidelné. Ale Monika bola najmenej šťastná zo všetkých. Má obrovský balíček. Pozri na to.
ale Nicole chce začať prvá so svojím malým balíčkom, tak jej dajme šancu. Som si istý, že to nebude nič hrozného. Nemôžeš ma vydesiť ohňom. Skúsme to získať. Och, aké dieťa. S tým si poradím. Vyskúšajme to. Och, nie. Už cítim, ako vo mne všetko horí. Wow! Čo to bolo? Mám spálený jazyk? Viem, čo ti pomôže. Mätový sprej. Nech sa páči, Nicole. Ďakujem. Ďakujem. Je to oveľa lepšie. Tak osviežujúce. No tak, teraz si na rade ty, Britney. Dobre, som tak vystrašená. Len nechcem, aby to pálilo od štiplavosti. Pozrime sa, akú veľkosť lupienkov som dostala. Wow, to je veľké. Je to tiež taká strašidelná červená farba. Dobre, skúsme to. Och, nie. Nemôžem. Britney, daj sa dokopy. Buď odvážna. Nič hrozné sa nestane. To nie. Celá si červená. Upokoj sa. Strach bude skončí skoro, ale musíš to zjesť celé. No tak, raz a na všetko zabudneš. Dobre, urobím to rýchlo. Nie. Nie, počkaj. Horím. Prosím, pomôž mi. Nie. Čo mám robiť? Nápad. Polejem Brittany vodou. Malo by to pomôcť. Brittany sa určite zlepšuje. Monika, si záchranca, ale nechcem ťa uraziť. Teraz je tvoj ťah. Poď, Monika, otvor to a skús to. Nie zasa. Dúfal som, že všetci by zabudnúť. Dobre? Skúsme to. Je to obrovské. Naozaj ma podporíte, ľudia? No, to je iná vec. S vašou pomocou to zvládnem. Dokážem to. Dovolte mi skúsiť trochu. Nie. Všetko vo mne vrie. No tak, Monika, dokážeš to. Podpora jej priateľov dala Monike viac sily a seba dôvery. Určite to zvládne. Prosím, podporte Moniku v komentároch. Už nezostáva veľa času. Je to už cieľová rovinka. Áno, dokončuje to A. Nie. Monika. Viem, ako ti pomôcť. Mám túto obrovskú misku s vodou. Poď. Ďakujem veľmi pekne. Som tak veľmi... Čo to je? Zjedla som rybu? Bola to akvárium? Nakoniec som v poriadku. Si taký roztomilý. S Bohom. Ale, čo máme v prvom kole? Chutné. Wow, cukríkový záchod. To je celkom super. A čo, Britney? Záchod strednej veľkosti a sladkosti, samozrejme. Wow, len sa pozri na Nicole. To je neuveriteľné. No, ja budem prvý. Dobre. Ďaká, kamarát. Mali sme pekný rozhovor, ale musím skúsiť nejaké cukríky. Uvidíme. Je to také smiešné a vlastne veľmi sladké. Nikdy som nejedol z toalety. Wow, niečo je zlé. Monika, tvoje fairy sú ako duha. Super. Teraz je rad na Britney. Som zvedavá, ako si s tým poradíš. Je tam toľko cukríkov. Viem, že je tu veľa cukríkov, pekné, ale najprv ich vysypem na stôl, potom ich rozdelíme podľa farby. Ešte trochu. Chlapci, už som skoro hotový, poďte. No tak. To je ono! Mám cukríkové stopy. Teraz zjem každú stopu pomocou slamky. Skúsme to. Nie je to len chutné, ale aj zábavné. Zaujímalo by ma, čo sa stane s Britney. Wow, tvoj outfit a vlasy zmenili farbu. Veľmi krásne. Vlasy sú červené. Poďme ďalej. Čo ťa teraz čaká? Pozrime sa. Wow, zelené vlasy. Veľmi pekný. Čo urobíš teraz? Dobre. Som taký hladný. Hej, Britney to všetko zjedla. Wow, vyzerám skvele. Úžasné. Nicole, teraz si na rade ty. Áno, veľmi rád.
Čo to je? Čo? Nie, dievčatá, nepodelím sa. Nie, chcem zjesť všetko sám. Áno, nom, nom, nom. Už ste skončili so svojou porciou. Možno to pre mňa nebude dosť. Wow, cítim niečo. Nicole, čo je s tebou? Si taký vtipný. Pozri sa na ňu. Stala si sa klaunom. Čo? Klaun? To je nočná mora? Vyzerám ako klaun? Naozaj sa mi to nepáči. Čo je to tento raz? Brokolicový donút? Britney má stredne veľký, ale čo, Monika? Nie, je absolútne obrovský. No, Nicole sa dobrovoľne prihlásila ako prvá. Uvidíme, čo sa stane. Fuj, blé! Urobím to veľmi rýchlo. Pravdepodobne to nie je dobré, ale mám šťastie, že mám malý. Je to nechutné. Je mi zle. Fuj, Nicole. No, teraz je radná Britney. Začníme. Myslím, že máš nápad. Počkaj, nemôžeš to len tak zahodiť. Mala by si to zjesť. No tak, Britney. Je to otravné. Počkajte, viem, ako to urobiť chutné. Mám skvelý nápad. Pridám nejaké posýpky. Počkajte, dievčatá. Bude to okamžite chutiť lepšie. No, tu sú nejaké zelené posýpky. Wow, Britney, to už vyzerá pekne. Si nadšená, že to vyskúšaš? Dobre. Uvidíme. Naozaj dúfam, že to takto chutí lepšie. Nie, ani posýpka nepomohla. Necítiš sa dobre? Rýchlo, choď na toaletu. Cítim sa tak zle. Kto vymyslel tento hrozný brokolicový donút? Urobilo mi to zle. Je to nechutné, ale teraz sa cítim lepšie. Dievčatá, som späť. No, kto je ďalší? Monika? Neviem, je to také strašidelné. Dievčatá, naozaj nechcem. Prosím. Dievčatá, podporte Moniku. Ešte nevie, čo ju čaká. Potrebuje vašu podporu. Monika, zvládneš to. Dievčatá, toto je hrozné. Vôbec to nechutí dobre. Dobre, použijem svoje schopnosti. Zjem úplne všetko. Jeden. Čo dievčatá, urobila som to, zjedla som všetko a cítim sa zle, bude mi zle. Čo mám robiť? Viem, nechaj ma zalepiť ti ústa. Bude to takto lepšie. Monika zozelenela. Čo? Áno. Čo? To je slíz. Čo? To je hrozné. Som celá špinavá. Monika? Si to ty? Praskla si. No, teraz máme Coca-Colu. Britney, to je maličké. Monika má stredne veľkú kolu. Skvelé. Ale Nicole mala najväčšie šťastie zo všetkých. Obrovská fľaša. Skvelé. Poďme na to. Britney, môžeš ísť prvá. Dobre, je to také malé. Počkať, je to čokoláda. Čo je vo vnútri? Wow! Gumový medvedík. Super! Idem ho zjesť. Wow, je taký chutný, ale mám len jeden. Mňam, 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 mňam. Nicole, pozri, tam je drak. Čo? Letí. Wow, úžasné! Au! Britney, Nicole ťa prichytila. Nerob to. Tak poďme. No, teraz som na rade ja.
voní to tak dobre. Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri? Wow, pozri sa na to. Pozri sa sám. Wow, je tam želej. Dobre, no, teraz si to užijem. Wow, úplne neuveriteľné. Hej, prestaň s tým. Monika, myslím, že máme problém. Dávaj pozor, niekto iný má naozaj rád medové žele. Vieš, kto to je? No, teraz je rád na Nicole. Áno, nechaj ma skúsiť moju kolu. Mám obrovskú fľašu. Čo je vo vnútri? Viečko je naozaj dobré. Čo? Pozrime sa. Rozbil som to. Wow, čo je s tebou? Čo tam máš? Dievčatá? To je Labubu? Skutočný! Aké pekné! Nicole, máš veľké šťastie a tvoja taška teraz vyzerá perfektne. Wow, áno, máš šťastie. Pekné. Ale teraz je Nicole rozptýlená čokoládou a ja chcem jej Labubu. Je taký roztomilý. Chcem sa s ním hrať. Hej, nedotýkaj sa toho. Hrám sa, Monika. Hej, Britney. Nicole z toho nebude šťastná. Dievčatá, opravte to čo najskôr. Urobte niečo. Máte nejaký nápad? Lepiaca páska. To nie je zlé. Dúfam, že si Nicole nič nevšimne. Aj keď páska mala byť modrá. No, prilepte ju na tašku. Rýchlejšie. Dobre. No, už som takmer hotový s čokoládou. Pozrime sa, ako sa darí môjmu Labubu. Hej, je to zničené. Urobil si to ty? Kto ti dovolil dotknúť sa môjho Labubu? Poď sem, dostihnem ťa. Anasas, Lili Dukra-Aftrisa, is sure, was manžu ako akvína, mek, čo napríklad to? Dobre. Pekné. A čo, Monika? Wow, to je také obrovské. A čo je toto tlačidlo? Zaujímavé. A ja mám záujem. Teraz začínam. Môžeš ísť po mne. Poďme to vytlačiť. Wow! A čas si umyť zuby. Aké chutné! Čo? Počkajte, dievčatá. Je to skutočná žuvačka. Pozri sa na toto. Nafúkovanie bubliny. Podarilo sa. Je tam niečo vo vnútri. Pozrime sa na to. Wow, tlačidlo na odber. Chlapci, nezabudnite to urobiť. A nezabudnite na zvonček. Ďakujem. Teraz je na rade Nicole. Poďme na to. Otváram zubnú pastu. Vytláčam ju na zubnú kefku. Wow! Vonia to lahodne. Wow, dievčatá! Je to skutočná žuvačka. Nafúkovanie bubliny. Je to naozaj super. Leď moja bublina. Je to na mojej tvári. To je hrozné, Nicole. Máš žuvačkový neporiadok, ale je to nechutné. Teraz je rad na Monike. Áno. Konečne môžem stlačiť tlačidlo. No? To je obrovská kefa. Poďme do práce. Teraz vytlačím túto zubnú pastu. Je veľmi ťažká, ale naozaj skvelá. Nič takéto som predtým nemal. Wow! Monika, tvoje zuby budú také biele. Neuveriteľné.
Počkajte, si v poriadku? Dievčatá, poďme pomôcť našej kamarátke. Potiahnite za kefu. Dobre. Poďte, dievčatá, ťahajte! Už toho veľa nezostáva. Wow, podarilo sa! Monika, si v poriadku? Som pokrytá žuvačkou. Aká nočná mora. Musím všetko upratať. Ups, nie je to jej vina. Ach, všetci sú tu. Chcem chutnú čokoládu. Urobte mi ju, prosím. Och, dobre. Tak poďme na to. Dovoľ mi vziať si sušienku. Ďakujem, babka. To je naozaj chutné. Dobre, som pripravený začať. Potrebujem horáky na rozstavenie čokolády. Tá je tak krásne. Ach, áno, to je skvelé. Presne to som potreboval. Kde je čokoláda? Vypadni odtiaľto. Nenechám ťa ukradnúť moju čokoládu. Prestaň, Tyler. Čože? Dobre, ale ja som chcel čokoládu. Ach, nerob si starosti. Tu máš. Ďakujem, babka. To je vlastne celkom dobré. A mám nápad. Nechám si 2 kúsky čokolády a vložím dovnútra jahodu. Nevyzerá to krásne, ale je to lepšie než nič. Tyler, možno to môžeš dať do mikrovlnky. Áno. Dobre, poďme to skúsiť. Pozrime sa, čo mi to dalo. Čokoláda je rozpustená a teraz mám jahodu v čokoláde. A ja ju idem ozdobiť ako pandy. Pozri sa na to, sú také roztomilé. Páči sa ti to, babka? Ach, také milé. Dobrá práca, Tyler. A ešte ti zostala nejaká čokoláda? Vyrobím čokoládovú pochuťku a ozdobím ju touto bielou čokoládou, ale túto s mliečnou čokoládou a druhú s veľmi svetlou modrou čokoládou. Vyšlo to tak pekne. Teraz ich nechám ozdobiť, aby vyzerali ako zvieratká. Sú také rozkošné. Pozri sa na to, Tyler. Kde je? Dobre, nechaj ma. Prestaň. Naozaj? Taký tvrdohlavý. Dobre, môžeš tu byť, ale nedotýkaj sa mojej čokolády. Áno. Budem potrebovať tento kúsok a ty si môžeš vziať tamten. Vidíš? Mal si šťastie. Máš to? Robím plameniaka. Trochu viac detailov a teraz môžem malovať. Ach, áno. Perfektná ružová farba pre perfektného ružového plameniaka. To je úžasné. Ďakujem. Aj mne sa to páči. Dobrú chuť. Sme pripravení. Wow, je to krásne. Poďme začať týmito malými roztomilými pandami. Chutné. A čo tento plameniak? Jej, nechaj ma to skúsiť. Také dobré. Úžasné. Nemôžem prestať. Dobré a posledná pochuťka. Tieto roztomilé zvieratka. Tiež ťa zjem. Áno, toto je najchutnejšie jedlo. Si víťazka, babička. Ach, naozaj? Veľmi pekne ďakujem. Vyhral som. Plesa train. Warsa fantastic so. Ach, žiaden problém. Nechaj ma vziať túto tyčinku. A odtiaľto to preberiem. Dobre, najprv roztopím rôzne farebné čokolády. Áno. Ako profesionálny šéf-kuchár sa na to môžem pozerať do nekonečna. Teraz potrebujem nejaké vrecká a dám čokoládu priamo do nich. A vytlačiť to. Každú farbu do špeciálnej silikónovej formy. Teraz zelenú a modrú a samozrejme fialovú. Super. Čo je to? Čo sa deje? Ale no tak, upokoj sa. Všetko bude v poriadku.
Neroztopí sa to, babka. Dobre, drahá. Mám pre teba niečo. Tuto máš. Je to kuchárska kniha. Och, ďakujem, babka. Je to pre mňa? Páni, takto by som mal rozpustiť čokoládu. Robil som všetko zle. Dobre, len musím položiť túto formu priamo na tento hrniec a dať čokoládu dovnútra. Idem. Nie. Toto je kuchárska kniha. Myslím, že som sa nechal rozptýliť. Musím to vybrať. Je to pokryté čokoládou? Počkaj. Je to forma kuchárskej knihy. To je úžasné. Také chutné. Dobre. Teraz idem urobiť ďalší. Pozri. Niekedy nehody pomôžu. Nechám z tohto čokolády urobiť kocku. Babi, pozri. Veľmi krásne. Čo je zlé na mojej kuchárke? Cítim sa zle. Nie, babka. Ona omdlela. Neviem, čo robiť. Možno. Choď preč. No tak spamätaj sa, babka. Haló? Čo? Čo sa mi stalo? No, je čas začať. Dobre. Potrebujem nejaké formy. Áno. Tu je moja dokonalá škatula. Nechám tam všetko a nalejem tento jasný čokoládový dovnútra. Perfektné. A keď je to stuhnuté, môžem to vybrať. Poď von. Von, povedal som. Dobre. Možno Valček pomôže. Bolo to dobré. Úžasné. Teraz potrebujem ďalší. Nedrží to. Zostane to takto? Dobre. A navrch. To nebolo ľahké. Dobre, nechám si šál. Nie. Fuj, je to čokoláda? Prepačte, šéf kuchár. Môžem toto čokoládu len vytlačiť späť, dobre? Presne tak. Vidíš, nepokázal som všetko. Urobil si to. Čo mám teraz robiť? Musím to nejako napraviť. Toľko nitiek. Dúfam, že som ich všetky odstránil. Je čas zložiť moju kocku. Potom si vezmem nejaké koláče a samozrejme zmontujem koláč do tejto kocky. A nezabudni na túto super želé náplň. Bobby, prestaň už s tou šatkou. Prepáč, nechcel som. Tu máš. Čo je to? Banán. Milujem to, ale sledujem ťa. Dobre, nie je za čo. No, teraz musím dať tento banán do tekutej čokolády a vložiť tieto malé kúsky do mojej čokoládovej kocky. Nechám ich tam niekoľkokrát. Je to tak krásne. Tyler, chceš nejaký banán na čokoládu? Ďakujem, je to vynikajúce. Tyler, nechcem ťa rozptylovať, ale myslím, že tvoj kocka nie je hotová. Dobre. Teraz potrebujem vložiť tortu do tejto kocky. Jedna vrstva, druhá. Čo pridať? Mám nápad. Pridám Skittles. Moja sestra ich miluje. Nikdy toho nie je príliš veľa. Chutné. Teraz to položím na vrch a som pripravený. Skvelá práca, Tyler. Dobrú chuť. Wow! Toľko sladkostí a také krásne kocky čokolády. Dobre, začnem touto. Wow! Je to tak delikátne. Toľko Skittles vo vnútri. Wow, milujem ich. Som nadšený. Ďalej vyskúšam túto rúžovú kocku. Nech sa pozriem dovnútra. Wow! Krásne! A čo to je? Mňam, je to banána čokoláda. Mňam! Milujem tento. Super skvelý.
Ale pozri sa na túto dúhovú kocku. Wow, toľko jahôd. Milujem jahody a vo vnútri je aj žele. Vonia úžasne. Wow, pozri na to žele. Je také ovocné. Mňam, tak dobré. Si víťaz, šéf-kuchár. Áno, konečne. Hovoril som ti to. Dobre, dávaj pozor. Tentokrát chcem niečo čokoládové, ale vo forme vajíčka. Vajíčko? Vážne? Dobre, čo by som mal vymyslieť? No, mám tieto dve formy na čokoládové vajcia. Nechaj ma naliať trochu nutely dovnútra. Nemyslí si, že som s tým skončil. Potom tam vložím tieto dve čokoládové vajcia. Babka. Aj, prepáč. Wow, chytil som to. Áno. Prepáč, nechcel som. Hej, Tyler, môžeš pomôcť? Samozrejme, žiadny problém. Trasie sa to tak veľmi. Je to pripravené. Čo? Teraz to vylejem a urobím formu vajíčka. Takto. Telo je pripravené. Teraz urobím ňufák a tučniak je hotový. Tyler? Čo robíš? No tak musíš urobiť úlohu. Golke. Nie. Nemám slov. Prepáč znovu. Hej, robíš si srandu z kuchára, babka? Nie. Čo mám robiť? Nemám nič. Počkať, mám telefón a mám skvelú aplikáciu. Jednoducho si objednám nejaké čokoládové vajíčka. Voilà, tu sú. Je to tak chutné. Som pripravený. Dobrú chuť. Wow, toľko chutných vecí. A pozri na toto obrovské vajce. A aj nejaké vajcia Milka. Nechajte ma začať s nimi. Wow. A sú Oreom vo vnútri. Také dobré a krémové. Milujem to. Úžasné. Mňam. Dobre, s týmto som skončil. Teraz musím vyskúšať tohto tučniaka. Mňam, taký dobrý koláč a taký čokoládový. Nakoniec, ale v neposlednom rade. Toto krásne, obrovské vajce. Nechaj ma ho rozbiť. Dobre, nech to rozbijem. Podarilo sa mi to. Áno, to je super. Jupi, úžasné. Tak chutné. Milujem to. A sú tam ešte dve vajíčka. Wow. S nutelou. No, rozhodol som sa. Šéf-kuchár je opäť víťazom. Ďakujem. Odviedol som skvelú prácu. Nebuď smutný. Tentokrát chcem niečo čokoládové a... robíš si srandu? Nech sa páči. Vezmi si svoju čokoládu. Čo? To je všetko? Áno, miláčik, ideme preč. Sme hotoví. Ahoj.